tým ukazovaním som si spomenul na jeden detský v tebe a sa ospravedlňujem, je detský a napriek tomu je slušný. No. Tak som šokovaný. Že bol celosvetový zjazd rybárov. No a keďže sa obávali úrazu, tak všetkým dali púta, aby neukázal, som chytil takú rybu a takú. A vznikalo veľa zranení, tak ich tam posadili takto v pútách. Ja som chytil pstruha, mal takéto oči.